Vítajte, ak nás nepoznáte, je to úplne v pohode, nemáte odkiaľ. Sice nevieme, čo robíme a už vôbec nevieme, ako to dopadne. Napriek tomu sme sa dostali k niečomu takémuto. Za hranicami bežných ciest. Na miesta, kde sa začína práve dobrodružstvo. Na miesta, kde obyčajné mestské SUV jednoducho nestačí. Na miesta, kde je potrebná hrubá sila, kde ventilované sedadlá nehrajú rolu. Na miesta, kde klasický pohon 4x4 zlyháva. Na miesta, kde sa pretvárka rozplynie pri úsvite pravého charakteru a sen sa stretáva so skutočnosťou. Chcete tam naozaj ísť? Alebo si iba myslíte, že chcete? My sme tam boli. A bolo to skvelé. Ale začnime pekne od začiatku. Francúzi o Alaskane tvrdia, že je geniálny, silný a rešpekt vzbudzujúci. Respektíve vzbudzujúci rešpekt. Respektíve rešpekt vzbudzujúci. No v podstate vzbudzuje rešpekt. Jednoducho. Príchod Alaskanu do Európy je dôkazom globálnych ambícií značky Renault. To povedal chlapík menom Ashwani Gupta, ktorý je riaditeľom niečoho, čo sa volá globálne operácie aliancie Renault-Nissan v segmente LUV, takže asi vie, o čom hovorí. Čo sa týka sily, tak pod kapotou máme dízlový motor s objemom 2,3 litra a s výkonom 190 koní, preto sa aj označuje tento motor ako 190 DCI. Výkon 190 koní by sa niekomu mohol stať ako nedostačujúci, lenže tento motor je navyše vybavený dvoma turbami. Technológia Twin Turbo kombinuje malé turbodúchadlo, ktoré zabezpečuje vysoký krútiaci moment pri nízkych otáčkach a väčšie turbodúchadlo, ktoré zaisťuje väčší výkon pri vyšších otáčkach. Napriek tomu, že sa jedná o naozaj veľké auto s pomerne slušným výkonom, Renault tvrdí, že jeho dlhodobá spotreba je len 6,3 litra na 100 km. Neakurát v tomto momente ukazuje 7,7, takže nie sme úplne od veci. A od veci nie je ani regulácia cirkulácie vzduchu pri nižších otáčkach, ktorá sa stará o jeho lepší prísun. Tým pádom je chod motora ľahší a spotreba nižšia. Je to ako keď pri astmatickom záchvate použijete svoj inhalátor. Alaskan okamžite upúta nádhernou chromovou maskou s ohromnými full LED svetlami. Keď k tomu pridáme dynamický zlat celého auta a jeho gigantické rozmery, tak už asi rozumiete, prečo vzbudzuje rešpekt. Výrazné blatníky ukrývajú vkusné zliatinové disky s diamantovým efektom. Mimochodom často zosmiešňovaný znak Renaultu má vyjadrovať práve diamant. Celkový šmrnc autu dodávajú chromové detaily. Nezničiteľný podvozok spevňuje rebrinový rám z vysokopevnostnej ocele. V kombinácii s viacprvkovou zadnou nápravou Alaskan odvezie vyše tony a potiahne 3,5. Čo sa týka korby, Francúzi boli veľkorysí. Plocha s rozmermi takmer 2,5 metra štvorcového je viac ako dosť. Neulakomili sa ani v kabíne auta, kde sa tlačiť určite nebudete. Vpredu samozrejme nemôže chýbať 5-palcový displej. Najviac nás však dostala 360 stupňová kamera, ktorá je medzi pick-upmi skôr výnimkou ako pravidlom a sme za ňu vďační. 4 kamery sa ukrývajú v prednom nárazníku, spätných zrkadlách a zadných dverách. V prípade nehody to dúfam nebudeme potrebovať. Tu sme už stratili filozoficko-lingvistickú niť. Čo je to v polštine? Inštrukcia obsluhy. Čo si dovolím tak najviac vyzdvihovať na tomto aute sú elektrické okná. A teraz si Alaskan dobre obzrite, pretože v takomto stave ho vidíte naposledy.
Teach me about fucking style. Konečne sa dostávame na domáce ihrisko Renaultu Alaskan, teda do terénu. Alaskan bol vytvorený tak, aby si poradil so všetkými typmi terénu. Je ideálny k preskúmaniu aj tých najodľahlejších oblastí. V tom teréne cítiť, že ten podvozok je naozaj komfortný, pohodlný. Tie terénne nerovnosti takmer vôbec necítiť. Za tieto vlastnosti vďačí svojej viacprvkovej zadnej náprave, ktorá zabezpečuje lepšiu jazdu, či už na ceste, alebo v teréne. Takže mohli by sme si teraz povedať niečo o pohone tohto auta. Má stále poháňanú zadnú nápravu, s tým, že ako klasickú cestnú rýchlu štvorkolku pripája prednú. Potom je tu ďalej možnosť zaradenia redukovanej rýchlosti. Vtedy to ide dopredu asi ako stacionárny bicykel, ale o to lepšie mu to ide do kopca. To sme mali možnosť niekoľkokrát vyskúšať a vždy sme to zvládli s prehľadom. Ďalej je Alaskan vybavený tzv. Systémom ELSD, to znamená elektronický diferenciál s obmedzenou svornosťou. Ten doplňa mechanická uzávierka, ktorá uzamýka zadnú nápravu v pomere 1:1. Momentálne ideme takým hlbším štrkovým úsekom a máme vypnutú elektronickú stabilizáciu a hoci máme zapnutú 4x4 rýchlu cestnú, tak to auto má citeľné problémy, takže teraz ju skúsime znova zapnúť a hneď je cítiť ten rozdiel, hneď to auto lepšie reaguje, hneď má lepší záber v tom hlbokom štrku. Jazda je stále neuveriteľne pohodlná, napriek tomu, že ideme hlbokými kolajami cez blato. Celkovo vo mne Alaskan zanechal dobrý dojem. S eleganciou si poradil so všetkými druhmi terénu, či už to bolo blato, štrk alebo piesok. A čo hovoríš na niečo takéto? To je pravý offroad. Teraz som vymenil pásy za kolesá. A hlavne pokoj. Síce som nečakal, že zapadnem, ale to, čo prišlo potom, som nečakal už vôbec. Do terénu bude aj tak vždy najlepší kôň.